V Tatranskej galérii vystavuje výrazný slovenský maliar Marko Vrzgula. Expozíciu tvorí 5 nosných cyklov jeho tvorby, ktoré počas 25 rokov podrobil sústredenému vizuálnemu výskumu v priestore nezobrazujúcej maľby. Tatranská galéria predstavila v závere roka tvorbu významného slovenského maliara Marka Vrzgulu. Výstava pod názvom Polčas zachytáva autorové obdobia počas 25 rokov života. Môj systém práce je taký, že robím v cykloch niekoľkoročných. Takže som sa snažil aj z tých starších, lebo popravde som sa ešte takto nepredstavil, tak aby ten obraz bol čo najkomplexnejší. Marko Vrzgula sa pohybuje na hranici abstraktného obrazu. Expozíciu tvoria práce autorových nosných cyklov. Sú to prieniky, mosty, pohyby, špirály a pulzary. Samozrejme je tam to prvé zaradenie, že je to abstraktná maľba, ale myslím si, že mnohokrát s takými jemnými presahmi do zobrazujúceho umenia, napríklad tieto obrazy, čo sú tu za mnou. Na prvý pohľad možno, ako sú to neidentifikovateľné tvary, ale tým, že sa hýbu v istom priestore a vytvárajú isté kompozičné vzťahy, tak pripomínajú nejaké reálne situácie. Pracuje s vizuálnou metaforou, prináša výstupy z príbehov so zafixovanou emóciou. To, ako žije, tak aj maluje. To vidieť aj na tých obrazoch, že sú proste plné gesta, plné emócie, plné síly. A takýto je v podstate aj v súkromnom živote priamočiari a ako nejaká tá konceptuálna škrupula medzi ním a tým obrazom akoby neexistuje. Pri svojej tvorbe nepoužíva klasický štetec, maľuje rukami alebo volí iný spôsob nanášania farby. Valec, frotáž, striekanie s pištolou na tmel, rozostieranie špachtlov. Akokoľvek veľa je tam tej farby, vždy je to len prostriedok. To množstvo alebo tie kilogramy farby sami o sebe vlastne nedokážu nič a oni sa práve naopak veľmi radi aj zlomia, aj zle pomiešajú a tak ďalej, keď není úplne jasno, čo chce človek urobiť. Skvelým spestrením vernisáže výstavy Polčas bol hudobný host Michal Červienka, ktorý v Tatranskej galérii zahral opäť po 10 rokoch. Odtedy sa veľmi veľa zmenilo a myslím si, že akordeón na Slovensku odtedy už ľudia vnímajú oveľa pozitívnejšie a som veľmi šťastný, že tu môžem hrať tieto krásny priestor. Takto prebehla vernisáž výstavy Marka Vrzgulu. Jeho tvorba bude vystavená v Tatranskej galérii do 7. februára.